Čo potrebuješ na to, aby si mohol tetovať? 100% hygienu a 100% vybavenie. Hneď vedľa toho samozrejme schopnosti tetovať, ale hygiena je najdôležitejšia z toho dôvodu, že ty ideš vpichávať pigment do kože, respektíve pod kožu klienta, to znamená, že máš lekársky zásah, čiže ideš pracovať častie s krvou, musí to byť 100% hygienické, bez toho sa nepohneme. A potom, hneď ako druhé, je tvoje vybavenie. Ako sa hovorí, Tater by mal vedieť vytetovať tetovanie aj s lyžičkou, ja osobne preferujem radšej strojček, ale je mega dôležité mať dobré vybavenie. Strojček je presne tá záležitosť, ktorá rozhodne o tom, že či tvoje tetovanie bude dobré alebo zlé. Kvalita strojčekov sa líši, aj druhy sa líšia. Najzákladnejší je tento cievkový strojček, tento má môj 7 rokov dennej prevádzky za sebou a je to jedna z najúsusnejších vecí, do ktorej som mohol investovať. Existujú rôzne druhy, toto je až štandardný cievkový, potom som sa presunul na Bishop, to je už rotačný strojček, no a teraz tetujem s chainom, pričom to je ako keby najvyšší štandard, ktorý je jediný klasifikovaný ako chirurgický nástroj. Prakticky jednom pre aký strojček sa rozhodneš, ale určite investuj do kvality, pretože ak budeš experimentovať aj s Čínou, že sú samozrejme lacné strojčeky, budeš mať brutálne problémy s linkami, s nastavením, nebudú fungovať, budú sa kaziť, budú vynechávať. A ja som experimentoval s Čínou, chcel som ušetriť, ale jednoducho nešlo to, takže jednoznačne oplatí sa investovať do dobrého vybavenia, pretože to rozhodne naozaj o kvalite tvojho tetovania a hlavne tvojich schopností. Môžeš byť špičkový Tater, špičkovo kresliť, špičkovo vedieť, ale jednoducho keď ten strojček ti bude vynechávať a nebude dávať konzistentne farbu pod tú kožu, môžeš sa pri tom tetovaní aj poskladať, nezachrániš ho.